Až 20 000 eur je suma, ktorú zaplatíš viac, ak patríš medzi snílkov, ktorí očakávajú, že úrokové sadzby klesnú zo 4 na 1%. Realitný trh totižto nespí a rast cien nehnuteľnosti sa očakáva aj v roku 2026. Povedzme, že tvoja vysnívaná nehnuteľnosť práve dnes stojí 200 000 eur. Ak by v roku 2026 vzrástla jej cena iba o 5%, čo je aj tak priemerný očakávaný výnos nehnuteľnosti, tak za tú istú nehnuteľnosť zaplatíš o rok o 10 000 eur viac. To je totižto suma, ktorú pri nižšej úrokovej sadzbe neušetríš ani za 10 rokov. Nehovoriac o tom, že v roku 2025 ceny nehnuteľnosti v niektorých lokalitách vstúpli až o 15%. Aké je teda riešenie? Určite kúp tvoju nehnuteľnosť už dnes. Nastav si však rozumnú fixáciu s čo najnižšou úrokovou sadzbou. Ak úroky klesnú, tvoju hypotéku jednoducho refinancuješ a tým ušetríš. Ale ak raz kúpiš tvoju nehnuteľnosť drahšie, to sú peniaze, ktoré ti už nikto nikdy nevráti. Zaujímal by ťa tvoj osobný prepočet, akú výšku hypotéky môžeš dostať? Napíš mi do komentára slovo hypotéka a môžeme sa pozrieť práve na tvoje možnosti.